čo povedať, čo sa mi raz stalo. Som bola doma sama a ja teraz s tým mám strašný problém, lebo keď som sama doma teraz, tak vždycky tam také, že aj 5-krát idem skontrolovať, či sú zamknuté dvere. Pretože mne sa raz stalo, že som bola sama doma a ja som zaspala, lebo som bola strašne unavená a to bolo, ja neviem, možno 3-4 hodiny proste. A ja som nechala otvorené dvere, proste nezamkla som, zabudla som na to a zaspala som. A ja som sa zobudila a teraz ja počujem, ako niekto proste strašne pomaly chodí. A teraz pozerám, že to nemôžu byť naši, že prečo by chodili tak pomaly, že to bolo úplne tak, že ma aj takto chodila. 1, 2, 3 a ja pozerám. Som sa zľakla. Ja som zobrala nožnice, čo som mala v izbe, lebo som sa strašne zľakla. Vyšla som von a som počula niečo v spálni maminej. Otvorila som dvere a tam úplne cudzia žena. Nejaká úplne, proste, chápete, zlodejka. Úplne cudzia žena. A úplne takto, že ja som úplne zabudla na to, že čo sa deje, alebo čo začala som kričať, že čo tu robí a toto, že okamžite, že akože čo zobrala a toto. A ona, že nič nezobrala, že ona sa len prišla pozrieť, lebo že bolo otvorené. A pozriem, že to je normálne. Som ju reálne, že začala, že daj dole bundu, daj dole mikinu a ukážeš mi všetko, proste kabelky, všetko mi ukáže, všetko, proste vrecka. Som z nej vyťahla 80 €, voňavky nejaké zobrala a jeden náramok mamin. A kebyže som skôr neprišla, tak ona zobere celú maminu šperkovničku, pretože ja akurát, ak som prišla do tej izby, tak ona sa tam hrabala. A pozerám, proste otvorila som dvere, chápete, ja som bola, že z Indry, ako sa povie, že proste som spala. A zobudíš sa, počuješ pomalé kroky, otvoríš dvere z maminej spálni a tam vidíš cudziu ženu v dome. A ja som sa tak zľakala, lebo proste taká žena, len aby ste na ňu nezavolali políciu, tak ťa dokáže, ja neviem, zbiť alebo hocičo. Tak ja som s ňou prišla dole a len som jej vyhržovala, že proste zavolám políciu, toto. Ale len proste všetko dala, všetko úplne a odišla preč. Ale ja som hlúpa, ja som hneď mala zavolať komu z rodiny. A ja som zavolala, až keď išla preč, pretože ja som si to neuvedomila. Ja som bola taká, že zo spánku. A pozerám, takto som sa triasla. Obávam sa, že proste niečo schovala, niečo zobrala. Ja som hneď zavolala mame, lebo mama nebola doma. A že čo teraz? A mama úplne, že no choď hore, choď skontrolovať toto. Oh my god. A viete, čo som na čo som prišla, lebo ja som na to myslela asi, ja neviem, 3 dní. A ja som prišla na to, že ona musela byť aj